Tej noci mestami možlivý dižď a jutre bude sucho so zluhšíma slunečnými periodami i ceplo, a ľedňová temperatúra bude za daskeľo stupni nižšia, jak dneška. Poznejšie popoládňušie pochmári tá mestami možlivý lokálny zapory. Ranša temperatúra bude od 11 po 16 a najvyššia dňova od 22 po 25 stupni. Na sobotu bude ceplo so slunečnými periodami i dňovým rozvojom pochmare Na nedzeľu bude slunečno i ceplo a na počátku idúcoho týždňa zo skuz... uzve kšima možljivost sami za kratkotirvaci dišć, abo lokalni zapori i menšim padom temperaturi od torku.